Prvá zastávka na našej dovolenke bola mešita sultána Kábusa. Nie je možné si nevšimnúť 14-metrový obrovský luster. Avšak exteriér nás dostal asi najviac. Architekti tu skombinovali prvky z Perzie, Indie, ale aj domáci ománsky štýl. Výsledok je pekný a monumentálny. Našou ďalšou zástavkou boli ostrovy Dimaniat. Šnorchlovanie s korytnačkami je pre nás vždy nezabudnutelný zážitok. Tak sme ho tentokrát chceli dopriať aj zvyšku našej bandy. Najmä tieto dve korytnačky sme videli. Tuto jedna korytnačka bola Tretia je na palube. umúrená niekde. Dve kola šnorchlovania stačili, zakotvili sme na pláži a dali sme si pauzu na pevnine. Druhý deň ráno opúšťame Muskát a mierime na juh. Ešte sme sa po ceste zastavili v pevnosti Mutrach, odkiaľ je krásny výhľad na okolité hory aj celé mesto. Tak sme v džure. Oman a jeho džura. Poďme sa pozrieť. Cieľová destinácia druhého dňa nás fakt dostala. Táto vápencová prepadlina určite stojí za návštevu. Okrem kúpania dostanete aj peeling gratis od rybičiek. Tretí deň pozorujeme východ slnka a vady. Konečne nejaké vady. Dobrodružstvo začína krátkou jazdou loďkou a potom asi 45-minútovou túrou cez kaňon. Toto miesto vyzerá ako z iného sveta. Wadi Ashab je nádherná roklina plná tyrkysovej vody, paliem a skálnych útesov. Na konci celej túry ťa čaká odmena, prírodné bazény a tajná jaskyňa s vodopádom, kam sa dostaneš len plávaním. Dostali sme sa až do jaskyne, takže je toto paráda. Išli sme cez taký úzky otvor. Tuto lasičky. My sme si toto miesto jednoducho zamilovali. A boli sme až vzadu, v takej jaskyni. To je jeden z najlepších zážitkov. Bomba. Po obede sa presúvame do púšte Wahiba Sands.
Po 3 hodinách v aute len tak stíhame západ slnka. Koľko to je náročné. Welcome in Duna. Musím správne našlapovať, aby som červou neprebudil. Nohy zaborené v piesku a západ slnka sme si naplno užili. Teraz nám zostáva len posledná úloha. Dobre sa najesť. Tak toto vyzerá. Ukáž každý a komentujte, čo ste si naložili. A čo my vieme? Niečo sme si No, toto je nejaké hanovky, oné. Ale Zeleninka, výška. Kokos, ja som si zase naložil jak... Dobré ránko. Z púšte. A ideme na východ slnka. A je tu celkom zima. to je hrozné. Tri, dva, jedna. No, východ za nami. Parádny. Na zdravie. No, tak to som si myslela. Na čo ja robím hentoky? Mňa nevidno. A vchádzame do stanu. Tu sú 2 postele, tu spala mama s myškou. Tu je 1 posteľ. Tu sme spali my. A tuto máme súkromnú kúpeľňu. Takto vyzerá naša kúpeľňa. Po raňajkách sa opäť vydávame na cestu. Piesočné duny budú striedať kolmé skalné steny. Smerujeme do oblasti Jebel Shams. Pozrieť sa na tzv. Grand Canyon Arábie. Sme na Balcony Walk. Áno, ani my sme nemohli vynechať legendárnu trasu Balcony Walk. Koza. Ahoj, koza. Čau. Túra vedie po skalnej rímse nad kaňonom Wadi Nahr. Na tejto trase vidíš skalné rímsy, dno kaňonu, starú dedinu, terasové políčka a samozrejme horské kozy. Neviem, tuto hore asi. Keď úzka cestička zmizne, tak už si dorazil nakoniec. No, 6 hodín, aj 3 minúty, práve nám zapadlo slnko. Už sme tu poslali na tejto cestičke. Ale dali sme to, bolo to až za týmto klifom.
No, vyšli tam spať nejakí domáci, ale už začína byť chladné, tak počkám aby. Nažavíme baterky, lebo asi kúsok pôjdeme už po tme. No, uvidíme. Začínajú fúkať. No ešte nie. Ešte nie. Ešte kilometr a pol. Nový deň, nové zážitky. Tentokrát sme sa rozhodli kaňon preskúmať z dola. Autom sme sa snažili zájsť čo najďalej. Pre nízky podvozok našeho auta sme však zvyšok cesty museli prejsť pešo. Na toto vady sme vôbec neboli pripravení. Postupujeme dál, ale je to že vraj ešte veľmi ďaleko. Na nohách sme mali len topánky do vody a ostatní turisti sa na nás len nechápavo pozerali. Mysleli sme si, že toto vady bude podobné ako vady a šáp, avšak realita bola úplne iná. Vady Nachra je plnohodnotná turistika s odmenou na konci v podobe horského jazera. Dole to je jak... Ty si tam fakt vošla. Čo ti šíbe, ja tam nevojdem. Po úspešnom návrate na začiatok trasy sme nemohli vynechať starú dedinku Gul. Základom týchto domov je vrstvený plochý kameň a stropy z palmového dreva. Je to ukážka tradičnej architektúry, ktorá využíva čisto prírodné zdroje z blízkeho okolia. Pekné, tak sa takto. Hradby. Výhľad z dediny zachytáva okolité hory aj terasovité záhrady, ktoré sú hlavným zdrojom obživy pre miestnych. Ráno sa prebudzame v dedinke Saik v oblasti Jebel Akhdar. Dostať sa sem môžeš len s autom 4x4, pretože cestou nastúpaš 1500 výškových metrov. Odmenou sú však takéto výhľady priamo z ubytovania. Tu sa natierame, lebo ideme na túru. Tu máme také turecké sedenie. Posedeničko. Hello. Jak naše, tu je naše... Sme tu v nejakých horách a tuto za mnou je Diana Point. Len teraz ráno je trošku zima, no. Ako už býva zvykom, vybrali sme sa na ďalšiu túru. Toto je cieľ našej cesty, zelená oáza ukrytá hlboko v horách, Jebel Akhdar. Cesta k nej nám dala poriadne zabrať. Bola to čistá skúška vôle, kde nás v ostrom slnku viac než samotný cieľ fascinovala okolitá príroda. Aj tá stratená dedinka. Skôr opustená dedinka. Pečie tu jak šible. Asi 1500 stupňov tu je. Ale kaňon krásny, podľa mňa. Ale to bude vidno. Ale tam je to mestečko. Vlastne boli sme za týmto cipom a za tým druhým. A tam je taká loza. Ale aj moc vody tam nebolo. Lebo že vraj 8 mesiacov im nepršalo. Musíme ísť až na vrchol. Co na to hovoríš? Katastrofa. Toto.
strašne teplo, 33 stupňov. 33 ako je? Neviem, možno 35. Strašne namáva tu, ty kokos, hrozné. Bolo to skvelé. Aspoň niekto tu je nadšený. Nie je to až také hrozné. Hello, hello. Sme v Nizva, Castle. Alebo Fort, alebo neviem, jak to volajú. Naša cesta pokračovala do starobilého mesta Nizva. Dominantou je táto obrovská pevnosť, ktorá kedysi chránila obchodné cesty. Je to jedna z najnaštevovanejších pamiatok v Ománe a určite si zaslúži svoju pozornosť. Jej, strašne pekné to tu je. Aj toto, že vidíš tú mešitku. Pekné, wow. Známa je svojou masívnou kruhovou väžou a strategickým výhľadom na celé mesto a okolité palmové háje. Veď posúďte sami. Tak o toto všetko by sme prišli, kebyže odletíme na čas. Náš 8. deň mal byť posledný, no kvôli vypuknutiu konfliktu na Blízkom východe a zrušeným letom sme tu zostali o niečo dlhšie. Čakanie na nový let sme využili najlepšie, ako sa dalo, relaxom a šnorchlovaním v kryštálovej vode. Pozrite sa na ten podmorský svet, ktorý nám bol takto neplánovane dopriatý. Ale voda takáto čistá, že vidno. Sranda. Toto šnorchlovanie tu. Celkom tu vidno tie ryby. Je to tu pekné. Aj keď úvod videa patril slávnym ostrovom, táto pláž pri Maskate nás dostala viac. Žiadne lode, žiadne skupiny ľudí, len my a korálové útesy priamo pri brehu. Mať tento podmorský raj na chvíľku len pre seba bol super zážitok a zároveň skvelé zakončenie našej dovolenky. A ja už nevidíte, tam sú. Krásna voda. Nádherná pláž. Tuto ide môj manželik. Aj ten je tu s nami. Ahoj.